Presne takto by to nemalo vyzerať na graffiti zóne a tento mladý človek tu prišiel, namaloval to tu ešte vidieť. Vec, ktorá bola predtým, tu ďalšia, hej, to sa proste nemá robiť. Vždycky by si to mal pekne vytreť dookola, urobiť background, potom malovať, alebo ináč namalovať a potom urobiť background. No a tu vidíš presne, že to proste zasahuje, hej, do toho kefu. A tak sa to nesmie robiť na legálo. Ďalšia vec je zase tá, že kefa to trošku šupol do toho remsa, to by tiež nemalo sa robiť. Teda keď už niečo ideš pretierať, tak by si to mal robiť celé. Takže dáme rukavicu najprv, brácho, aby si sa nezašpinil. Keď si zašpiníš tie tepláčiky, tak ti čo povie mama, kámo? V pohode? V pohode? Nebude sa hnevať? Dobre. Ešte taká ľahká, jemná inštrukcia, predtým než začne strejkať. Máš na tom skinny cap, neodporúčam veľmi ďaleko, ideál vždycky ísť bližšie a radšej jemne striekať, jemne stláčať. Keď to stlačíš jemne, tak môžeš ísť veľmi tenkú čiaru. Ako aj na skeci si robil vlastne, hej, tie prvé línie, jak si vypisoval vlastne tie písmenka, tú kostru, tak môžeš to začať aj tu robiť, kámo, a mal by si hlavne vedieť, odkiaľ pokiaľ pôjdeš, to znamená, aby si to vedel nejak aj proporčne rozhodiť tú vec, hej, že máš proste nejaký vymedzený priestor odkiaľ tam, aby sa ti nestalo, že teda pôjdeš niekde viacej teda naľavo alebo napravo, aby si niekomu nezašiel do pisu, hej, ako to túto dotyční urobili. Takže dobre, môžeš si to načrtnúť, keby si veľmi chcela, vieš, že máš 5 písmen alebo 4 písmena, môžeš si urobiť aj, že bodky, hej, že dáš 4 písmena, 1 bodka, 2, 3, 4, 5 a máš to pekne rozdelené. Načrtni si vlastne tú kostru. Dobre, takže hneď ideme na obaľovanie kostry. Daj si odstup od tých písmen, nemusíš byť úplne natlačený. Naozaj úplne jednoduché pomôcky. Keď tu máš jedno písmeno, tu by malo ísť z tejto výške aj druhé, aj tretie, aj štvrté. Tu potiahni hore aj to Ečko viacej, to Rko nechaj tak ako je. Keď niečo namaluješ, tak si daj odstup, kámo, od toho a pozri sa na tú stenu, pozri sa na tú vec. A keď to je veľké, to znamená nejaké proporcie treba riešiť hneď na začiatku, aby sa ti nestalo, že jedno písmenko bude väčšie, druhé menšie, aby to bolo také ako na skeči, hej. No a keď si ten skeč nakreslil 20, 30, 50, 80 krát, kámo, tak potom nebudeš mať problém na tej stene to urobiť, hej. To je zámer toho, že skečuješ. Preto hovorím vždycky, že to skečovanie je brutálne dôležité. Poďme urobiť, kámo, pekne teraz tie svaly, hej, na tú kostru, aby tie písmenká držali pokope. No, super. Toto není špatné, kámo, vidíš? Tu keď sa pozrieš, dobre, je to trošku hrubé, ale napríklad toto je rovnomerné, toto, hej, že není tam až taký veľký rozdiel. To znamená, tie proporcie sú celkom fajn.